čaute, máme tu nedeľu, sme tu na mýti pod Jumbierom a je to vlastne tohtoročný majstrák, takže uvidíme, aké to bude. Včera to bolo už tak ku koncu dňa, to bolo celkom suché, ale ráno ešte popršalo, takže to bolo také osliznuté. A ešte som nebol jazdiť, ale dúfam, že posledná sekcia je taká problematická, lebo sú tam také korene v traverze a treba to tak obskočiť a keď to je slízke, tak sa to vždycky ušmykuje dole, tak dúfam, že keď to je suché, tak to bude dobre. Takže ja už sa pôjdem asi obliekať a pôjdem si po bicykel, keďže máme nedeľu ráno, tak budú ešte posledné tréningy a potom už merané jazdy, kvalifikácia a finále. No tak trať na mýte nie je zrovna jedna z mojich obľúbených, ale nakoniec to nebolo vôbec zlé a celkom sa mi páčilo. Trénovalo sa super, cítil som sa celkom pomaly najprv, ale potom už som to zrýchlil na nedeľu. Semifinálová jazda bola v poriadku, celkom bez chýb až na jeden malinký šmyk, inak plynulo v pohode. Finálovú už som išiel trošku rýchlejšie, ale tiež tam bolo pár malých chýb, ale víťazstvo mi to nezobralo, takže super. Trať na mýte sa mi ľúbi veľmi. Už minulý rok som tu bol po dlhšej dobe a som si pochvaľoval. Bol som taký v tréningu, že rýchlo som moc nevedel ísť, ale bavilo ma to a to je asi základ. Trénovalo sa mi dobre. Škoda toho počasia, že zapršalo. Bolo to slízke, potom to obschlo, potom zase zapršalo, tak to bolo také raz tak, ale super. V semifinále dal som tak na istotu trochu, ale dobrá jazda, nemal som nejaké chyby, vedel som, že budem vedieť zrýchliť a spokojno som bol do semifinále. Do finále zrýchľovanie, ale mal som tam dve väčšie chyby, takže myslím si, že čas by bol lepší, ale stačilo to, tak som veľmi spokojný. Plány pred sezónou boli v podstate odjazdiť celý slovenský pohár, celý európsky, majstrovstvá sveta, majstrovstvá Európy a zo pár kôl českého pohára. Na Slovensku sezóna zatiaľ super, vyhral som všetky merané jazdy doteraz. A na Európe tá Európa je teraz taká ťažšia, ale myslím si, že sa tam držíme celkom dobre aj s Ondrom a uvidíme, ako to dobujeme do konca.